Štvrtok, 21. október, pravidelný čas pre krátke správy v slovenskom jazyku. V spomienkovom parku Kragujevský október v Šumariciach si dnes pripomenuli deň spomienky na obete v druhej svetovej vojne, ako aj 80 rokov od masovej vraždy civilov v Kragujevci. Na čele štátneho ceremoniálu stál dnes prezident Srbska Aleksandar Vučić. Moleban slúžil episkop šumadijský Jovan a po tejto službe prezident Vučić položil vence k pomníku na mieste, kde 21. októbra v roku 1941 nemeckí okupanti zastrelili žiakov a profesorov Kragujevského gymnázia. Príjmy v hodnote minimálne 1650 eur netto mesačne prihlásilo na daňové úrady 284 osôb v Srieme, dozvedá sa RTV Stará Pazova na základe údajov z daňovej správy. Najčastejšie ide o bohatých podnikateľov alebo členov top managementu veľkých spoločností v Srieme. Ide o osoby, ktoré v priebehu roku 2020 mali celkový príjem vyšší než 2 987 424 dinárov, respektíve trojnásobne vyššie od priemernej ročnej mzdy v Srbsku. Predpokladá sa, že existuje viac osôb s vysokými príjmami, ale nie všetci svoje enormné príjmy prihlásia. Zajtra sa v sále Bielej budovy v Starej Pazove bude konať 13. zasadnutie aktuálneho zvolania zhromaždenia obce, na ktorom poslanci budú diskutovať o rozhodnutí o rebalance tohtoročného rozpočtu a kvôli vyšším príjmom by sa mal zvýšiť v porovnaní s predchádzajúcim rozpočtom o 3 miliardy 182 miliónov dinárov. Na miesto poslankyne Jeleny Ivančevičovej novým poslancom bude odborný ekonóm z Krneševiec Aleksandar Tukelič, člen strany Aleksandar Vučić za našu decu. Poslanci budú diskutovať aj o rozhodnutí o zmene a doplnení plánu generálnej regulácie Nová Pazova a Krneševce. Riešiť sa bude aj návrh rozhodnutia o odpise pohľadávok predmetu privatizácie a hovoriť budú aj o zmenách a doplnkoch rozhodnutia o založení ľudovej knižnice Dositea Obradoviťa. Ďalšími témami bude vývoz odpadového materiálu, cena práva a povinnosti v tejto oblasti a návrh zmeny kádrového plánu obecnej správy a rozpočtovej inšpekcie obce Stará Pazova za rok 2021. Poslanci vymenujú aj určitý počet členov školských odborov Ekonomickej školy, Technickej školy, Základnej školy Simeon Aranický a Základnej školy 23. október z Golubiniec. Prebrať sa bude aj rozhodnutie o nákupe nehnuteľnosti v Nových Bánovciach pre potreby výstavby nového cintorína. Navrhovať sa budú noví členovia obecnej volebnej komisie a na záver zasadnutia bude čas vyhradený aj pre otázky a diskusiu. Na základe najnovších údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica v Staropazovskej obci bolo za posledný deň registrovaných 52 novonakazených koronavírusom a aktuálne je v celej obci 554 aktívnych pacientov. Situácia v Srbsku. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 25 039 ľudí, z nich 7 327 malo pozitívne výsledky. Epidemiológ Predrag Kon vyhlásil, že pozitívne hodnotí zavedenie COVID priepustiek, ale podľa neho by mali byť schválené oveľa skôr. Dodáva, že je veľmi nespokojný s epidemickou situáciou a myslí si, že krízový štáb mal schváliť oveľa prísnejšie opatrenia. Je toho názoru, že opäť je potrebné spustiť v krajine kampaň na očkovanie, lebo len vakcína je východiskom z aktuálnej situácie. Podľa údajov, ktorými disponuje Stredisko sociálnej práce Stará Pazova, počas roku 2020 bolo v Staropazovskej obci uzatvorených 229 manželstiev a počet rozvodov bol 74, čo štatisticky znamená, že vlani sa každý tretí manželský pár rozviedol. Psychoterapeutka Strediska sociálnej práce Sofia Čiričová uvádza, že najčastejšími dôvodmi rozpadu manželstva sú neprekonateľné rozdiely, strata emócií, príliš náročná úloha rodičovstva a v extrémnych prípadoch boli dôvodmi aj alkohol a násilie. Na otázku, či sa páry pred rozvodom obrátia na Stredisko sociálnej práce, Čiričová povedala, že väčšina sa obráti hneď na súd a len zriedkavo sa obracajú na poradňa, aby sa pokúsili manželstvo udržať alebo si vyrovnali vzťahy pred rozvodom.
Roľníci využívajú tieto teplé jesenné dni na zber kukurice, pripravujú pôdu na jesennú sejbu a kalkulujú, koľko umelého hnojiva použiť s ohľadom na to, že sa ceny takmer 100% zvýšili v porovnaní s cenami v lete. Napríklad urea teraz stojí 120 dinárov a semená zdraželi o 20%. Optimálny čas na jesennú sejbu je od 5. do 25. októbra, no termín sa posúva kvôli daždivému začiatku mesiaca, kedy boli podmienky pre prácu sťažené. Ak sa nebudú dodržiavať agrotechnické opatrenia a miery, nemôže sa očakávať ani dobrá úroda, hovoria poľnohospodári a so zberom kukurice sa ponáhľajú, lebo opäť očakávame dážď a ochladenie. V rámci cyklu koncertov klasickej a umeleckej hudby, ktoré už štvrtý rok organizujú Stredisko kultúry Stará Pazova a magister Ľubinko Lazič, včera večer sa v predsále divadla konal hudobný večierok na počesť 200. výročia od narodenia známeho skladateľa Giovannia Bottesiniho. Vystúpila klavíristka Ivana Todorovičová a kontrabasista Ľubinko Lazič. Publiku sa predstavili aj mladé muzikantky, žiačky hudobnej školy vo Vojke, Nastásia a Izidora Miletičové, ktoré zahrali na flaute a klavíry. Následujúci koncert bude v novembri a venovaný bude flaute. V decembri je na pláne kvarteto kontrabasov a hostia zo Slovinska a Chorvátska. Volejbalistky jednoty sa presvedčivo dobrou hrou prebojovali do štvrťfinále pohára Srbska a od samého začiatku zápasu nebolo pochýb o víťazkách. Výsledok bol 3-0, po setoch 25-14, 25-12 a 25-19. Najlepšou hráčkou v týme jednota bola Izidora Kockarevičová, ktorá vyhlásila, že teraz celú pozornosť venujú následujúcemu dôležitému zápasu. O dva dni naše volejbalistky čaká derby zápas v rámci 4. kola Superlígy Srbska Banka Poštanská Štedionica. Na svojom teréne privítajú hráčky z Železničiara z Lajkovca. V piatok bude po celý deň oblačné počasie bez slnka, no meteorológovia predpovedajú dážď v neskorších večerných hodinách. Mierny vietor s premenlivým smerom, teploty od 8 do 17 stupňov a počas víkendu očakávame ochladenie. Uršuľa dnes a Dobromil so Sergejom zajtra. To sú mená z vojvodinského meninového kalendára a to bola aj bodka za dnešnými správami. Majte sa pekne.